What's up, Big Dogs, vítam vás pri ďalšom videjku. Máme tu teda ďalší diel z prípravy na USA. A dnes veľmi špeciálne prostredie, nachádzame sa v jednom z najlepších fitiek, v ktorom som kedy bol, a to fitko je Das Gym vo Viedni. Dnes sme sa trošku rozhodli, že si odskočíme niekam inám, lebo niekto tu má narodeniny, ale ja som tu není, ale je to slečna za kamerou, takže môžete povedať všetko najlepšie do komentárov. Bol som tu iba raz predtým a cvičil som nohy, vlastne bolo z toho aj video, možno si to niektorí videli. No a dnes sme tu zas, ale cvičíme push tréning. No a uvidíte teda nejaké záberíky samozrejme z fitka, lebo je to nádherné fitko, ktoré má históriu a dušu. A teda dneska sa budeme pohybovať v hornej časti, je to tu rozdelené na dve časti, alebo teda je tu viac častí, ale dve teda také hlavné. Spodok je väčšinou povedzme nohy a hore máme teda vlastne vrch tela. No a nič, dneska tu teda strávime kvalitný čas, dáme si aj nejaký posing a určite to tu prebehneme a pokúkame a zoberieme vás teda so sebou. Dneska ste videli trošku aj ranný update, máme 113,2, čo je najnižšia váha, ale výzor sa podľa mňa zmenil celkom dosť. Čiže máme tam taký rekompozičný efekt toho tela podľa mňa, že aj keď už je menej jedla a zase sa aj ubralo, tak to telo až tak nejde dole, jak podľa mňa by, nie že som chcel, ale tak, jak by išlo predtým. No a teda uvidíte, jak sa to posunulo zase. A nič, no, máme tu ešte pretréningovečku, ktorá nás čaká. A to netočak, to není môj sponzor. Ne, to je jedno, jasné, dali sme si ESN, tento Crank Ultimate. ESN na Slovensku nemáme, tu ho majú, tak sme to využili a mne už aj došla moja pumpa. Ale, samozrejme, Train by JP, Code Oliver 10. No nič, ideme to vypiť a ideme sa popozerať, čo si dneska dáme, aké stroje alebo aké cviky, pretože na výber je tu toho až. No nič, začíname starou dobrou klasikou, alebo teda starou, no novou, ale klasika, ktorú už poznáme. Máme tu tento Prime Incline Press, po správnosti by som mal robiť multipress, ale dáme si takýto incline press, keď ho tu máme. Je tu toho strašne na vybratie, ale toto už celkom poznám, viem, aké tam dávam váhy a tak, takže preto aspoň toto prvé zvolím a potom už pôjdeme sa pohrať na iných veciach. Dneska nás čaká nejakých 6 setov na prsia, 4 sety, 4 sety ramena a 2, možno 3 sety tricepsu. Potom si dáme nejaký posing aj. Sú tu dve také cool posing miestnosti. No a nič, no. Nasávame energiu, ľudia tu cvičia. Povedzme, že oproti nám Slovákom úplne na inej úrovni, alebo teda zatiaľ čo pozerám, tak ozaj tí ľudia tu vedia používať tie stroje a cvičia celkom správne. No a nič, ideme sa rozcvičiť nejaké 3-4 rozcvičovacie série a pojeme na to. Keďže je pred MDŽ deň, tak dnes ženy tu majú zadarmenko, je slečna, za to môže premávať a zadarmo a ja som si zaplatil pekných 30 €, ale nevadí, stojí to za to. Ideme to tu rozbiť trošku. Zajtra to bude 9 týždňov do súťaže, čiže treba tomu zase ešte pridať na otáčkach a my už sme aj pridali nejaké veci, tí čo viete aké, no a ideme to teda zase posúvať na ďalší level. Poďme na to.
OK, cvik 2. Trošku som si to tu skúsil, ako môžete vidieť. Bežný hammer má len tieto kolíky na váhu a to spôsobuje to, že bohužiaľ je ťažší v tej kontrakcii a je dosť ťažké v podstate dokončovať tie posledné opakovania úplne do konca, alebo teda pokiaľ chceme. Tým pádom tuto privarili vlastne ďalší kolík. To spôsobuje to, že vlastne keď stláčame, tým pádom je tam spravený akýby väčší uhol a tá gravitácia nepôsobí tak ťažko a vlastne vieme dokončiť alebo ľahšie pôsobí tá váha v tej kontrakcii, čiže presne opačne, tým pádom tento stroj je o moc lepší. 3 20, uvidíme, čo to spraví, 2 20 boli ľahké, tak ideme na to, hej. A presne o tom to hovorím. Keby tá váha je tam na tom nižšom kolíku, určite by som nedokázal dokončiť to posledné opakovanie. Takže máme tu dôkaz, ako to funguje a určite si zhodím jednu 20, dám tam desinu a pôjdem na viac opakovaní. Ale veľmi, veľmi dobrý stroj. No, mali sme tu menší rozhovor tuto s pánom, ktorý je kúsok odo mňa. Došiel za mnou a že či nemám nejaké steroidy predať. Trošku odvážne, ale však v pohode, no. Takže iba to som chcel dodať, taká menšia vsúka a deti, neberte steroidy.
OK, priateľa, máme po výdatnom tréningu. Máme dobrú pumpu, videli ste aj posing. No a ako vždy po tréningu máme unwind, čiže magnésko, ashwagandha, teanín, ukludniť telo, začať regeneračný proces. Pôjdem nejakých 20-30 minút, počkám a dám si svoju kašičku potréningovú. Tuto slečna dole, keďže majú reštiku, si pôjde kúpiť nejaké fajnové fit jedlo a nič, teda fitko hodnotenie 10 z 10 samozrejme. Veľmi rád sem pojem zas, škoda, že to je hodina a pol cesty od nás, ale nevadí, raz za čas sem zájsť určite super. Sice dosť ľudí, asi aj preto, lebo tu majú tú zľavu pre MDŽ a tento víkend majú ženy zadarmo, ale to nevadí, je to obrovské fitko, čiže sa to tam roztrusilo. No a nič, teda ideme sa najesť a poďme do mesta niečo popozerať. No priatelia, máme po krásnom výletíku ďalší deň a s ním aj naša mesačná objednávka. Vidíme tu mnoho vecí, budeme si trošku prejsť, čo nám zase prišlo. Klasika, tak ako v predošlom videu. Začíname s mojimi najobľúbenejšími rýžovými kašami, ktoré by mal každý povinne skúsiť, pretože každá jedna príchuť je next level. Na tento mesiac tu máme chocolate banana, lemon meringue, čiže nejaký taký citronový koláč povedzme, a cookies and cream. Tieto rýžové kaše samozrejme nemajú inak žiadny cukor, je to čisté len sladidlo a výborná vec do diety, keďže vedia nasať aj veľmi veľa vody a stále sú chutné a stále sú dosť sladké. Ďalej tu máme klasika kreatín, ktorý berem väčšie balenie na 2 mesiace, striedam to s glutamínom. Máme tu potom izolátik, čokoláda pistácia, tento som ešte nemal, takže budeme skúšať. Takisto som nemal aj tento proteín cinnamon danish alebo škoricové hniezdo. Znie to veľmi dobre, veľmi sa na to teším. Ďalej tu máme EAčka s príchuťou Fizzy Cola Bottles, čiže cukríky kolové, kyslé. Táto príchuť je za mňa najlepšia z tých všetkých. Ďalej klasika, nejaké zdravotné doplnky, omegy, D3, K2, Hardcare, kurkumín a Love Heart plus Vital Support, čiže všetky zdravotné doplnky, ktoré vám pokryjú vaše srdce, pečeň, obličky, celkovo taký zdravotný stav. A samozrejme pumpičku, ktorú vždycky používam, Pumpič, príchuť Orange Mango Blast, bezstimulantová, keďže ja si k tomu väčšinou hodím nejaký Monster alebo kávu a som spokojný. Neskôr prejdeme potom na Prepare Pro, ktorý je s kofeínom a má trošku viac grády. No a toto je objednávka tohto mesačná. Tie rýžové kaše idú u mňa na dračku. Niekedy to proste dám aj namiesto rýže. No, čo som ešte spravil dneska, nachystal si samozrejme doplnky na celý týždeň, ako vždy. Je to veľký taký life hack, ktorý vám ušetrí veľa času, keďže berem veľa doplnkov a každý deň otvárať tie pixle a rozdeľovať to a teď zaberá veľa času. Tak si to nachystám vždycky takto týždeň dopredu a mám to vždycky po ruke a je to teda veľký šetrič času. Mám navarené na ďalší deň, mám všetko nachystané, už máme takto trošku večer a na nič. Videli ste ďalší diel z prípravy. Boli sme trošku teda na výlete v takomto parádnom gyme, do ktorého sa určite budem vracať veľmi rád a škoda, že není bližšie, ale tak čo narobíme. No a ďakujem, že ma teda podporujete. Nezabudnite Train by JP, kód Oliver10 a Nebia a Limitless Biochem, kód Oliver. Ďakujem všetkým za podporu. No a blížime sa
blížime sa do najväčších súťaží v mojej kariére a som veľmi excited, čiže ideme makať a ideme dať do toho všetko ďalšie týždne. No a to si všetko teda ukážeme v ďalších videách. Takže ďakujem za sledovanie, nech sa vám darí.